Sú vína z tejto oblasti niečím špecifické? Tento náš teroár Požitavie konkrétne je špecifický tým, že tie vínka môžeme radiť medzi ľahšie, ovocnejšie. Vyznačujeme sa veľmi ľahkými pôdami, čiže je to černozem miešaná s pieskom a zílom. Sú to pôdy, ktoré sú veľmi výživné, veľmi rýchlo sa prehrievajú a aj v noci, v týchto chladných nociach, keď nám dozrieva to hrozno a dozrieva do tých najvyšších cukornatostí, tak sála to tepúčko vlastne z tých pôd. Vína sa vyznačujú trošku viacej zbytkovým cukrom, ale sú plné, šťavnaté, veľmi aromatické, príjemné na pitie hlavne pre laikov alebo pre tých, ktorí začínajú objavovať to víno. Nejakú ťažkú mineralitu vo víne alebo v našej oblasti sa nedá nejak veľmi očakávať, pokiaľ sa nejedná o staré vinohrady 50 a viac ročné.